sliter i jak velký problém bude, když si to kopca uvědomí. Statistické doplnění, že vítězom má vrchářské prémie třetí kategorie zastal Antonín Turžis, který se vytvořil dva body, takže bude podomalý bod. Najprve Tina Teklerka, nemohol tam vytvořený súbojový body, pretože ktorý Karol Bonitu nie je zainteresovaný do boja, vytvořený dres, a tak sa toto poradie pochopiteľne meniť nemohlo, zajtra to už bude o niečo inom, zajtra sa opäť môže prezliekať vytvořený dres, hoci najskôr vytvořený absolvujú dva kopce štvrtej kategórie, potom majú na programe zajtra jednu trojku, no a na vere 20 bodov. Vystúpaní na vec mimoriadnej horse kategórii, takže je opäť k dispozícii množstvo bodov do vrchárskej súťaže. Ďakujem Pedro López, ťahá tempo pelotónu, ale najviac je tam stále pokračujú tie dresy Jumbo Visma, Jan van Baarle je taký veľmi aktívny v tomto smere a odtiaľ toho určite najviac zo všetkého pohárov. Do zrejšom priebehu etapy Little Track pracuje pre Matsa Pedersena, ako sme už spomínali, ktorý by mal byť dnes pretekárom pochody s najväčšími možnosťami uspieť. Samozrejme nie je jediný, je tam viacero tých tzv. Klasikárskych šprintov. Jasper Philipsen takisto patrí do tejto kategórie, Pinion Gilmay dnes takisto môže mať veľmi dobrú príležitosť zabojovať o etapu, prvé klasifikované stúpanie, už má za sebou aj peloton v tejto chvíli, to je stúpanie Tour de Champs de Romaine, ale tam už samozrejme žiadne body nezostávali, keďže bodovali, ako som spomínal, iba prví dvaja pretekári, ktorí sa preopak sú to vôbec prvé body do vrchárskej súťaže, ktorá dnes naozaj len s malými úpravami bude meniť umiestnenia na spodnejších priečkách. Čo je samozrejme dnes nemené. Po 3 minúty už klesol na skok trojice Turžis, Delaplace a Teklerk. Viac odtiahnutých kilometrov z úniku má určite z tejto trojice, najmenej Antonín Delaplace, tak sa tu máme vyjadrené, 41% odpracoval na čele Teklerk, na 40% je Turžis a na 20% Delaplace. To je to zatiaľ štatisticky vyhodnotené z hľadiska pôsobenia tejto trojice v úniku. Sú dôležité čísla zrejme, najmä preto, aby boli nejaké pomocné kritériá pre voľbu najbojovnejšieho jazdca etapy. Takže by to mohol byť práve niekto z tejto trojice, ktorá je v úniku celú etapu zatiaľ. 130 km, viac ako 130 km sú v úniku títo pretekári. Môže ponúknuť veľmi zaujímavý stav rôzne varianty útokov. To bude v rovnenom profile, ktorý bude pokračovať až do konca etapy. Limo bude finišovať. No ale bude to oveľa iný dojazd, lebo ešte diametrálne rozlišný dojazd, lebo poslednému z roku 2016, keď vyhral Marko Vrta, ktorý vtedy tesne poškodoval Briana Cockarta. Premiérovo zaradené do olympijského programu historický vítezom bol
bol vlastne Norman Hansen, no a striebro bral práve Brian Kokar, ktorý sa ešte Omniu vyšlo podľa starých pravidiel ako kvíľských a vytrvalostných disciplín. Momentálne Omniu už je výlučne záležitosťou vytrvalostných disciplín po tých úpravách pravidiel, ktoré v disciplíne sa viacere disciplíny menili a Omniu sa zmenil asi najviac. A Brian Kokar teda má olympijské striebro, že Franzmanu stále uniká a to spomínam na druhé miesto z Limúške, kde hra Marta Kittel, tak bol za nemeckým štúdorom len prepočte o 10 tisíc sekundy, takže to sa naozaj tak povedať, to bolo o menej ako len oblasť, ktorý ti bol nechom Petr Sagan, štartý, ktorý bol Aleksandr Kristoff a Karenčič bol na vlastnej priečke. Finiši, keď sa Limoš končilo predtým roku, tak bol úspešný celý deň, ktorý mal 120 km, svojho jazde. Dnes očakávame ešte odlišnejší scenár. Opäť sa len môžeme pozrieť do ženskej účasti z cyklistického kluba. Myslím si, že ako každé dievča aj Kosova bola pre nás všetky idolom. A neskôr to bol aj Peter Sagan. Bol to rýchly sprinter, ale aj veľmi útočný. Môj veľký cieľ sezóny je dostať sa do žltého dresu. Myslím si, že počas túra som si to ani neuvedomovala. Ale samozrejme, že ja som to na svojich sociálnych sieťach, napríklad na mojom Instagrame, počas túru som mal zrazu oveľa viac followerov. Je to naozaj výnimočné. A možno si to ešte stále trikrát choď. Nechodí sa trikrát, iba na začiatku sa chváli. Trikrát sa hlasíš. Thank you.
na to, aby sa v klasikách presadil aj on sám. Nikdy vo svojej kariére nezaznamenal profesionálne víťazstvo, ale mal niektoré dobré výsledky na tých klasikách, napríklad v roku 2025 na Omon, aj Newsblad, ale iné sold out extreme star, to je pretlak kvality a Clippers na pozícii nám sa tým dekuje, počas kariéry nedostával na tých najväčších výsledkov, preto je to naozaj typický predstaviteľ domestika. A viacerí cyklisti ho v tomto skutečne uznávajú. V jednej oficiálnej ankete, ktoré hlasovali iba cyklisti, práve on vyhral túto oficiálnu anketu o najlepšieho domestika na svete. A hlasov získali od samotných cyklistov. Celý borec Jennifer vie, aký mnoho má. Je to tá zmluva, ktorú s Quick Stepom má, trvá už od roku 2017.